Z internetových obchodov si ľudia robia požičovne sezónneho tovaru. Naučili sa využívať lehotu, do ktorej môžu tovar vrátiť bez udania dôvodu. Obchodníkom sa tak vracajú fotoaparáty, videokamery či stany. Deje sa tak najmä v lete. Na Slovensku sa rozmáha nový trik, ako ušetriť na dovolenke a zároveň si ju užiť s najmodernejšou technikou. Zákon ho umožňuje. Si objednať cez internet napríklad fotoaparát, ide na nejaký krátky víkendový pobyt niekde, nafotí si tým dovolenku a vlastne do tých 7 dní to následne vráti. Zákazník, ktorý kúpi tovar cez internet, má nárok vrátiť tento tovar bez udania dôvodu 7 pracovných dní. Neplatí to však pre všetkých a na všetok tovar. Vrátiť veci nemôžu firmy a peniaze späť nedostaneme napríklad za CDčka, služby alebo nábytok na mieru. Aj preto najčastejšie vraciame fotoaparáty, autonavigácie a kamery. Obchodníci varujú, že v konečnom dôsledku ale škodíme svojej peňaženke. Často to vedie k neprimeraným nákladom, ktoré sa v konečnom dôsledku premietnú do cien, pretože ten obchodník si to musí vyrovnať. Horšie následky tu môže mať pre menšie e-shopy. A pre toho obchodníka to niekedy môže byť naozaj až ohrozujúce. Vrátený rozbalený tovar totiž už nemôžu predávať za pôvodnú cenu. Stávajú sa z neho ceny do súťaží alebo stratový biznis. Tovar ide do bazárového predaja. Tak ho predá buď zo stratou alebo bez zisku. Možnosť brániť sa majú obchodníci minimálnu. Do zmluvy môžu zahrnúť formulku, podľa ktorej si vzniknuté náklady odrátajú a zákazníkovi vrátia len časť peňazí. V najbližších 2 rokoch navyše lehotu predĺžime podľa európskej normy zo 7 na 14 dní. Dominika Hiriaková, Teatry.